Tému na dnešné video mi napísal do správy na Instagrame Maroš. Dnešné video bude o tom, ako prebrať zodpovednosť za vlastný život a ako sa naučiť používať vlastné názory a vlastné skúsenosti. Za poslednú dobu som dostal naozaj veľa nápadov na nové videá, no video o zodpovednosti úplne predbehlo všetky ostatné témy a nápady. Je to hlavne kvôli tomu, že v poslednej dobe sa otázkou o zodpovednosti zaoberám aj ja. Došlo mi, že keď sa naučím, že za všetko, čo sa stane v mojom živote, môžem len ja a nikto iný, bude mať môj život oveľa väčší zmysel. Keď sa naučím, že za všetky dobré, ale aj zlé veci môžem len ja a nikto iný, naučím sa nevyhovárať na nič v mojom živote, na nikoho v mojom okolí, dokážem si život naozaj viac užiť. Touto istou témou sa zaoberal aj autor knihy 12 pravidel pre život, ktorú som v týchto videách spomínal už veľakrát, a jeho názor o zodpovednosti by som najlepšie zhrnul asi pár vetami. Náš život má zmysel len so zodpovednosťou. Čím viac zodpovednosti príjmete, tým zmysluplnejší bude váš život. Celkovo vlastne ide o to, aby ste za všetkým hľadali iba seba. Keď sa vám niečo nepodarí, je to vaša chyba. A ďalšia vec je, aby ste sa naučili, že si nemáte nič brať osobne. Či už to sú nejaké hádky s rodičmi, hádky s kamarátmi, nejaké nezrovnalosti alebo neúspechy. Nemôžete ovplyvniť to, ako reagujú ostatní ľudia na váš neúspech, na vašu nezrovnalosť alebo na nejakú hádku, alebo na nejakú nezhodu názorov. Čo však ovplyvniť môžete, je vaša reakcia na čokoľvek, čo sa vo vašom živote stane. Rovnako je veľmi potrebné, aby ste hľadali svoje šťastie hlavne u seba. Niekto si myslí, a niekedy som si to myslel aj ja, že šťastie nájdem v niečom inom, či už to v nejakej inej osobe, v nejakých materiálnych veciach, alebo v hocičom inom, čo nájdem okolo mňa počas svojho života. No pravda je úplne niekde inde. Svoje šťastie si musíte nájsť vy sami a musíte byť šťastní hlavne sami so sebou, s tým, čo máte, respektíve s tým, čo nemáte. Pochopte, že keď sa vám niečo nepodarí, je to vaša chyba, no rovnako keď sa vám niečo podarí, je to vaša zásluha. Ak vo svojom živote práve teraz nie ste tam, kde by ste chceli byť, je to pravdepodobne vaša chyba. Alebo následok toho, že ste boli nepozorní, prehliadali ste vašu intuíciu, prehliadali ste to, čo naozaj chcete a robíte niečo, čo od vás spoločnosť očakáva alebo čo by sa patrilo robiť. Nečakajte na nikoho iného, aby vám postavil život vašich snov. Stále to môžete spraviť iba vy, nie váš manžel, nie vaša manželka, nie ľudia okolo vás a absolútne nie niekto, koho stretnete úplne náhodne a nikdy v živote sa neuvidíte. Teraz k tým vlastným názorom a vlastným skúsenostiam. Rovnako s tým preberaním zodpovednosti úzko súvisia aj naše vlastné názory a naše vlastné skúsenosti. Je to vlastne veľmi jednoduché. Všetky názory a všetky skúsenosti si musíte získať vy sami. Samozrejme, že môžete súhlasiť s názorom niekoho iného, alebo sa môžete riadiť skúsenostiami niekoho iného. Povedzme, že predídete nejakej chybe, na ktorú vás upozornil skôr niekto iný. No neberte vždy názor niekoho iného ako ten správny. Vždy sa snažte urobiť si vlastný. A so skúsenostiami to je to isté. Pre každého platí niečo iné, každý má nejaké iné skúsenosti, život každého z nás sa uberal nejakým iným smerom a naše pohľady na svet, naše názory, naše skúsenosti sa môžu absolútne líšiť, aj keď sme v tej istej krajine, možno v tom istom meste, alebo bývame na tej istej ulici. Na tomto svete je neskutočne veľa ďalších svetov a musíme to naozaj akceptovať. Rovnako to platí aj s mojimi videami. Tieto videá robím preto, že si myslím, že to má zmysel a že veci, ktoré počas môjho života zistím, objavím alebo sa ich naučím, môžu pomôcť aj niekomu inému. Neplatí však, že to pomôže naozaj každému. Nemusí to platiť vôbec pre nikoho, možno len pre mňa. Či už to je video o cvičení, nejaké videá o introverzii alebo extroverzii, či už to sú videá o produktivite, o manažmente času, môže to byť naozaj čokoľvek. Čo platí pre mňa, nemusí platiť pre niekoho iného. No čo však platí pre niekoho iného, môže, ale nemusí platiť pre vás. Preto si všetko vyskúšajte na vlastnej koži. Najľahšie sa to vysvetlí asi naozaj v cvičení. Tréningový plán alebo jedálniček, ktorý funguje pre 90% ľudí, nemusí fungovať pre vás. Môžete sa ním riadiť, môžete sa s ním snažiť uspieť, ale keď vidíte, že to proste nejde, skúste niečo iné a možno vám to bude pasovať. Rovnako neberte všetko, čo poviem, za niečo správne, je to to isté ako s názormi. Keď poviem v tomto videu niečo, čo sa vám nepáči alebo s tým nesúhlasíte, neváhate a reagujete v komentároch, prejavíte svoj názor a poviete, prečo si myslíte opak alebo prečo si myslíte to isté, čo si myslím ja. Život je predsa o diskusii. Takže toto bolo asi všetko z dnešného videa. Dúfam, že to aspoň niekomu pomohlo ujasniť si nejaké veci o zodpovednosti, poprípade o našich vlastných názoroch a skúsenostiach. Ako vravím, život je len jedna veľká hra, ktorú si každý musí skúsiť na vlastnom tele, s vlastným myslením a s vlastnými zážitkami a skúsenosťami. Nikto vám nemôže dať návod, ako prežiť vlastný život, jedine vy sami. Musíte zistiť, čo vás robí šťastným, čo pre vás funguje a ako uspieť. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite ho zdieľať, aby sa o mojom kanáli dozvedelo trošku viac ľudí. Po prípade napíšte váš názor do komentárov, ako som už spomenul. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.